Čaute ľudia, vítam vás u nového videa, tentokrát to bude série Murder a ja už nebudem zdržovať a môžeme ísť na to. Takže sme na tejto mape, no a čo tu? Čo tu? To neviem. Ideme teda nájsť nejaké goldíky, lebo bez toho vlastne som tu bezbranný, môžem len behať. Oh my god. Dobre, a utopil som sa, lebo neviem skákať parkour. Tam play again. Táto je mapička fajná, tu nám môžete troliť svojich kamošov, spoluhráčov. Murdera dokonca môžete vytroliť. Viete, kde je murder, máte jeden gold, môžete otvoriť trapdoor a typek spadne. Taktiež chcem sa opýtať, kto niekedy hral s gamerom Murdera Mystery, že sa mu ušťastilo to, že proste práve točili video z gamer z Murdera Mystery. Podielte sa tu na o to a v komentároch my vám... Viem, kto je Murder, vedel som ho. Ukázal mi mečík. Jasne? On není murder, okej. Myslel som si, že je murder, ale není murder. Niekto iný je. Ty vole, sekundu, keby som tam ešte stala, tak sa prepadnem. Teraz by končila druhá hra tým, že som umrel. Na to, že som sa niekam prepadol. Takže to by nebolo dobré. Zabiť typku, ona mi brala goldy, zničiť ju. Mám 6 goldov. Typka to není. A vyhrali sme. Mimochodom, takéto blesky